No, takže dneska si dáme tému chyby v príspevkoch na sociálnych sieťach alebo v skratke, ako zlepšovať komunikáciu na Facebooku. Pozrieme sa na tie sociálne soft aspekty, ale aj na tie technikálie, či skombinujeme to jedno aj druhé. E, začnem nejakými našimi chybami, alebo aj skončím mojimi chybami, aby to nebolo, že to boli vaše chyby, hej. Aby ste si mysleli, že len vy robíte chyby. Takže poďme rovno na vec. Ak sa pozriete, na ľavej strane je príspevok, ktorý ste publikovali. Ja som vám to chcel pôvodne ukázať včera, ale včera bolo to strašne veľa a riešil som strašné fuck a faily. Možno k tomu neskôr, aby ste vedeli, že teraz v podstate sa ideme tých hej. Takže keď sa pozriete bližšie a máte si porovnať príspevok na ľavo a na pravo, tak už rovno vidíte, že váš mozog vám hovorí, že však tam chýba ten obrázok. Hej? To znamená, Všimnite si, že je tam v podstate de facto skoro to isté. Detailista by si ešte všimol, že chýba tam komentár, čiže reakcia v tom príspevku. A ešte je tam jedna taká dôležitá drobná vec, že ešte rozdiel troška v odkaze, že tu na je v skratke uh, short short URL YouTube a tu je dlhá, ale to není až taký podstatný detail. Ide o to, že vy v prípade, že robíte príspevky a prilepíte tam nejaký text, tak ste moc rýchli moc rýchly znamená, že ani ten algoritmus a debugger nestačil načítať metadáta, ja vám ukážem presne, ako to funguje, a vy keď ste to potvrdili, tak skrátke vôbec sa ani nestiel načítať ten obrázok, tzv. thumbnail. Chápeme sa? Čiže robiť rýchlo, kvalitne, všetko je super, ale už niekedy to chce svoj čas. Tým chcem povedať, že nejde len CTRL, CTRL, Enter a idem dom ale vy musíte počkať, kým sa v skratke načíta ten obrázok, inak ten príspevok nemá význam a tým pádom je to chyba a stratili sme príležitosť. Tým som chcel povedať, že dve veci. Poprvé, musíte počkať, kým sa to korektne načíta a ďalšia vec, že vždy si kontrolujte výstupy. Chápete, čo myslím? Príspel som, idem preč. Hej? Keby som takto fungoval, tak je to horšie na svete, ak existuje. Čiže tým som chcel povedať, že dávajte pozor, čo sa vám načíta, pretože je evidentné, že vidíte, že tu je len YouTube a chýba tu v skratke celý tento thumbnail. Rovnako dávajte pozor na to, aby tam bol ten komentár, ktorý som potom opravil ja. Keď si to napríklad porovnáme, tu je príspevok od kolegyne, ktorý bol na víte, že si si to rozdelili, tak vidíte, že kolegyne sa to korektne načítalo. Čiže v skratke nebola taká rýchla. <laughs> Čiže vykonávať rýchlo, efektívne prácu, je všetko super, len podstata je to, aby na konci dňa tam bol ten výsledok, ktorý chcete, hej, lebo to je, ak keby som išiel zalievať betón, urobím to rýchlo a na konci dňa sa tam zabije 50 ľudí. Viete, čo myslím? Že urobil som to rýchlo, super, ale to je jediný ukazovateľ ako keby výsledku práce. Chápeme sa. Čiže ono to musí z ruka v ruke s tým, že sa nám podarí to, čo chceme, či s tou kvalitou. Dobre, takže pozor na to. Celé to totiž funguje následovným spôsobom, keď používate príspevky, ktoré kombinujú texty a odkazy, to znamená linky, tak najčastejšie webové stránky majú integrovaný tzv. OG protokol alebo Open Graph protokol, ak chcete. Toto je protokol na spracovanie metadát. Metadáta sú dáta o dátach, čo v skratke znamená, že keď máte nejaký obrázok, fotku, tak okrem toho, že na tom obrázku niečo je, tak viete zistiť rozlíšenie, veľkosť, autora, kategóriu, aké to robilo zariadenie, v skratke exif data metadáta nájdete vo väčšine typov súborov. Hej, Word, Excel, PowerPoint, mohol by som pokračovať. A webové stránky, to znamená internetové stránky, majú tiež metadáta. To znamená, ak si otvoríte stránku OGP, tak tam nájdete detailnú špecifikáciu v skratke k tomu protokolu. Môžeme si ju potom v skratke prejsť, ale demo, aby ste si urobili obrázok, že ako to celé funguje že to tu mám, mám to tu. OGP me. Takže to, na čo sa teraz pozeráme, je stránka toho protokolu. Toto sú troška technikály, ale veľmi dôležité. nielen pre vývojera, ale hlavne marketerov, manažerov, správcu sociálnych sietí, pretože on vám vysvetľuje, že aké tie metadáta sú. Title, titulok, podobne ak články majú titulky, keď chcete titulok, tak to isté v skratke majú aj príspevky, to znamená post. aký je to typ, Vidíte, že tu je napríklad, že je to video movie, je to článok, chápete, je to article, čo to je, je to produkt. OG image. Všimnite si ono to má vždycky prefix, že OG, aby on ten Facebook, po prípade iné sociálne siete vedeli, že to je Open Graph protokol. URL, veľmi dôležitá. Toto, čo vidíte, je vzorová ukážka, ako to vyzerá v tom zdrovom kóde a potom sú tam nejaké ďalšie voliteľné parametre, či to má zvukovú, audio stopu, popis lokalizáciu, alternatívnu, či tam má video a množstvo iných vecí. No, čiže lopatisticky povedané, dajme tomu, že otvoríme nejaký konkrétny produkt. To je jedno, či by to bolo testovanie softveru alebo kurz Excel. Takže demo je následovné. V skratke, my sa snažíme odkomunikovať samozrejme nejakú službu, výrobok, v našom prípade sú to samozrejme kurzy. Čiže zoberiem napríklad kurz Excel. Toto je to, čo vidí bežný smrteľník, bežný používateľ, lenže za tým je nejaký zdrojový kód a za tým sú tie metadáta. Vy keď si chcete pozrieť, tak CTRL u je klávesová skrátka na zobrazenie zdrojového kódu, skrátka to, čo vidí ten stroj, robot, algoritmus, respektíve nejaký spider, crawler, aplikácia, ktorá to má na starosti. Keď sa pozrieme bližšie do toho zdrojového kódu, všimnite si, je tam časť, ktorá sa volá head alebo hlavička, v ktorej máte informácie o metadátach. Inak tá parela je aj s človekom, že každý človek má hlavu a telo a v hlave máte nejaké základné informácie. V skratke bez hlavy, nič moc, hej. No, a keď sa pozriete bližšie, tak všimnite si, sú tu tzv. metaznačky. To sú tie dáta o dátach, to znamená metadáta. A tu už vidíte tie OG, to znamená Open Graph Protocol, lokalizácia, že je to typ, produkt, title. Title je názov toho kurzu, tak je použitý title popis. To je len popis, ktorý zoberieme priamo z tej našej stránky. url názov stránky, v prípade, že ten článok, ten produkt bol modifikovaný, čas modifikácie. Všimnite si dokonca sú tam informácie o tom, aká je šírka, výška, jaký je to typ obrázka. A inak pod tým vidíte metadata, ktoré využíva Twitter. Takzvaný Twitter card, dneska už x -ko. Po napríklad vidíte ďalšie štrukturované údaje v JSON, ktoré sa takisto používajú na sociálnych sieťach typu LinkedIn, Facebook, YouTube a tak ďalej, ktoré robí plugin Yoseo. Čiže tým chcem povedať, toto čo vidíte sú všetko štrukturované údaje a vidíte sú tam aj informácie, ktoré sa týkajú ceny, meny, či je to skladom alebo nejaké idečko toho príslušného produktu. V prípade, že v akom je ten produkt v stave, vidíte, že nový. Čiže Chcem tým povedať, že tých informácií, ktoré my poskytujeme sociálnym sieťam, platforme je pomerne hodne. Tu je dôležité si uvedomiť, že či tie informácie tam vôbec ten web má. Keď nie, treba povedať tomu majiteľovi tej web stránky, že počuť, bolo by dobre, keby sme si integrovali tieto štrukturované údaje, pretože sa nám potom bude pekne zobrazovať v skratke náhľady, to znamená tamnej tých príspevkov lebo bohužiaľ niekedy je to také, že ten náhľad je strašný a vy to musíte sanovať tým, že tam dáte nejaký obrázok a hráť sa s tým orezávaním. Čiže tým chcem povedať, že pokiaľ máte dobro optimalizovanú web stránku, tak v podstate máte vyhraté skoro. Čiže toto, čo vidíte, je ešte raz podstránka k tomu protokolu, k popisu, ako fungujú jednotlivé tie v skratke, metadáta. A teraz, keď už viete, ako to vyzerá, tak keby náhodou prišlo k tomu, že nie je problém v tom, že ste rýchli, ale že tam je technický problém, čo môže byť, tak na to sa používa tzv. Facebook alebo Meta Debugger, doslova je to ladič, nástroj na ladenie, ktorý použijú nielen vývojári, ale hlavne marketéry, aby zistili, že v čom je problém, prípadne ako to vyzerá momentálne s náhľadom. Toto, čo vidíte, je odkaz priamo na ten tool Debugger, takže takisto rýchokurs Geniality. Funguje to veľmi jednoducho. Toto sú nástroje pre developerov, ale nedajte sa zmiať, práve tento debugger používa pomerne hodne veľa marketérov. Skôr by som povedal, že viacej marketérov ako vývojárov. V tejto časti sharing debugger vždy prásknete URL. -ku. To znamená, keby náhodou ste videli, že ten náhľadový obrazok sa síce načítal, ale načítal sa napríklad nesprávne, neviem, niečo je rozbité, nenačítal sa text, obrazok je divný, môže sa stať, marcho zákony fungujú, takže zoberem si URL toho nášho online kurzu, prázdnem ju do debagera, dáme enter alebo to v skratke len potvrdím a to, čo je dôležité si všimnúť, sú tam upozornenia, tie metadáta, tie vlastnosti protokolu sa rozširujú, warningy nás až tak netrápia, to je len upozornenie, že či vieš o tom, že existuje napríklad nejaká vlastn nová vlastnosť napríklad k aplikačnému ID, to znamená ID aplikácie, nás až tak nezaujíma, keby tam bol error to iná vec. Čiže to, čo tu uvidíte, je poprvé. Keď vidíte response code 200 je dobré, sme šťastní, máme radosť, lebo to znamená, že to bolo načítané korektne. Keby náhodou už tu na to načítal zle, toto je to, čo chceme vidieť, ano? Že obrázok, vidíte názov webu, vidíte title, vidíte popis. Takto máme radosť. Keby sa náhodou stalo, že je to zle, ako keby Zobrazil tú živú ukážku, tu je funkcia na scrape again, to znamená znovu to proste zošrotuj, zo scrapuj, to znamená zozbieraj tie údaje, vidíte, 3 sekundy dozadu. Vy ste mu dali pokyn, že znova, alebo v prípade sa dáte sem znovu, urola, dáte debug, čiže ladiť. Čiže treba si kontrolovať 200 a hlavne nejde len o to, že mi to vráti 200, lebo to znamenalo, že ten odkaz je dostupný, ale nič to nehovorí o tej vizuálnej stránke veci, chápete, že tu aj tá ten robot ako keby má nejaké technické obmedzenia, možno za pár rokov, keď mu presne dáte pokyny, ako to má vyzerať fajn, ale teraz to kombinácia. To znamená, stroj zariadenie vám povie, že áno, stránka sa načítala, obrázok takisto sa nejakým som načítal, ale vy musíte vizuálne kontrolovať, či ten príspevok vyzerá dobre. Fajn, všimnite si, tu už sú načítané tie metadáta. url že je to produkt, title, titulok, lokalizácia, že je tam obrázok, dokonca vidíte jeho cestu, vidíte jeho popis, názov stránky, kedy to bolo aktualizované, štrukturovaná informácia o cene a mene, že je to dostupné a tak ďalej. Živíte. Toto, čo máte možnosť vidieť, sú štrukturované údaje alebo tzv. OG protokol, Open Graph protokol. Dokonca na základe toho posledného parametra vidím, že ako mohol tam byť použitý lepší obrázok, lebo to je kurz na Excel 3 a sú tam použitý obrázok, alternatívny popis, kontingnečné tabulky. Vidíte to? A na to by ste normálne neprišli. Predstavte, že máte skontrolovať, ja neviem, 5000 obrázkov a popisy k tomu. Čiže, toto je nástroj, ktorý môžete používať, ale teda základ je, vy keď tam prilepíte zkrátke nejakú url tak treba počkať, aby sa načítal ten thumbnail na zle nejak to je zbytočné, chápete. Dokonca ten nástroj IFTT robí to štandardne, že on to tiež nerobí do sekundy, by to mohol urobiť rýchle, že tam je tiež delay na to, aby sa to načítalo. A keby tam nebol, tak sa to nenačíta, bohužiaľ, korektne. Takže toto bol Open Graph Protocol a Facebook Debugger, ktorý môžete používať. Ďalšia vec, na ktorú si dávate pozor, Nezabúdajte na aj ostatné sociálne siete, ostatné kanály, ktoré máme. Keď sa pozrete bližšie, toto je zovčera, toto konkrétne je Vita LinkedIn a 3 dní tam nič nebolo. A posledný príspevok bol môj, chápeme. Čiže keď tak si spravte normálny to-do list, list, že čo každý deň treba spraviť, dajte to tých poznámok, na to slúžia. Takže pozor na to. Dobre, teraz, pri, teraz chyby nejakých iných ľudí, nejakých iných firm by ste videli, že všetci robíme chyby, niekto väčšie, niekto horšie. Keby sme mali nejakú testovacú stránku, v Hornbach, tak nebudem ukazovať na testovacú web stránku, ani nebudem dávať do príspevkov niečo takéto, vidíte tam, že chýbajúci text a niekoľkokrát. Rovnako prehanať to s tými emotikonami, emotikonami emojis nie je úplne najlepšie. Ako sexistická reklama, ak svinia, ale dobre. Existuje normálne každý rok e, re, taká ako keby smiešne ocenie, že Sex kicks, neviem, či ste to počuli. No, tak existuje normálne ocenenie za najblbejšiu reklamu, čo sa týka ako týchto vecí. Takže, skrátke tým chcem povedať, že tie emojis, ktoré sú tam, majú ako keby zlepšiť počtovskú skúsenosť, nie zhoršiť ju. Tým chcem ukázať, že toto je úplný hrot keď si pozrete, tak neviem prečo, ale oblasť cestovného ruchu a ľudské zdroje sú veľmi často prekliaté. Takže tu vidíte pelikán a Sunflower sa to vyzerá, keby keď ten človek bola, neviem, na LSD, neviem, ale na drogách minimálne, pretože ten pridaná hodnota toho príspevku, ja neviem aká je, ako pekne, super, je tam Grand Seas Hotel, Mark, ale všimnite si milión emojis, proste pridaná hodnota strašná, chápete? To je akože celé zle. Tak keby ja neviem, že mám 5 rokov a objelo sa mi hej? Tak dáme to tam, aby sa nepovedalo. Čiže nemoc dobre. OK. Inak zároveň taká akože vtipná vec je, že keď sa pozriete bližšie, tak je tu použitý skracovač bydličev, síce v poriadku. Aj tá šípka sa bežne používa na zlepšovanie počtovskej skúsenosti, že sem odklikni. Ale nerozumiem, prečo by niekto urobil produkt, že euforické kombo. Neviem si predstaviť, že niekto bude hľadať v Google vyhľadanie euforické kombo. A pozeral som to, nenehal to skoro nikto. Akože môžete byť kreatívni, ale napadlo by vás, že euforické kombo bude Londýn, Bangkok, Oakland, Bali, Londýn. No tak mňa by to akože nenapadlo, akože vôbec. Ale v poriadku. Dobre, to isté. Predstavte si, že robíte napríklad nábor na nejakého človeka, kolegu, o developeroch, vývojároch a vôbec technologických ľuďoch sa hlavne hovorí, že sú to skôr introverti ako extroverti. Nechceme paušalizovať, ale predstavte, že to pozrie fakt nejaký introvert a teraz tam vidí takýto príspevok. No už čakám, že tam delfín vyletí, hej, z obrazovky. Chápete, čo chcem povedať? No kto sa, jaký developer bude na to hlásiť? A ešte my len také tie príspevky, že hľadáme ninjov, samurajov, pane bože, alebo rockstar, no normálne dojdem tam s mečom a zabijem tam ľudí. Však som ninja, Viete, čo myslím? Že to je úplne absurdné. Akože chcete byť kreatívni, ale je to, ja neviem, level dno dnien. Čiže celé zle. Inak na pravej strane, inak to je reklama na Nutellu. Neviem, či viete, ak sa píše slovo luxusná. A to ešte nehovorím o tom, že niektoré firmy tam normálne obrázky s vodoznákom. Že vidím, odkiaľ to ukradli. Takže toto určite nie. A ďalšia vec. Keby ste chceli robiť príspevky, ktoré sa týkajú ja neviem, nejakých úprav okien, vodoinštalácií, ak to poviem tak, že keď ste normálny priemerný človek, tak keď je niečo hnusné, tak to vás bude vyvodzovať hnus. A to je jedno, kde ste, hej. Tým chcem povedať, že keď bežne ľudia vidia, ja neviem, veci, ktoré súvisia, jak to povedať, s nejakými negatívnymi vecami typu, že pleseň tak väčšinou ľudí sa nebude usmievať na pleseň, hej? lebo vyvoláva to v nich nejaké nega alebo nejaký neporiadok, alebo ja neviem, nejaká špina, tak logicky sa nebudete usmievať. Ale funguje to presne naopak. Keď vidíte väčšinou usmievajúce dieťa, nejaké pekné, tak aj vy sa budete usmievať, lebo to vyvoláva vás prirodzené reakcie, ktoré sú pozitívneho charakteru. Tým chcem povedať, že obrázky, kde sú nejaké neúplne ako keby pozitívne vizualizácie nejakého produktu, tak akože čo ľudia čakajú, hej, že jak budú ľudia reagovať. No nevyvolá to nič pozitívne. No, inak na pravej strane iná ukážka, v podstate nazvime na to, že to je naša konkurencia. No, tým chcem povedať, že keď používate nečíslované zoznamy, napríklad formou tých medailí alebo tých, nazvime to, tak už na čo tam je tá pomočka? Zbytočné, chápete? A potom gramatika, pravopis, to ani nekomentujem, ale je dobré si kontrolovať samozrejme tie príspevky, a keď niekto hovorí, že je najlepší, najkomplexnejší, najprepracovanejší, naobľúbenejší, najžiadanejší a má najlepší pomer ceny a kvality, tak začínam uvažovať nad tým, že, že prečo sú tam teda tie chyby. A je to celkom vtipné. No. A potom, akože ja som Microsoft trainer a MVP, čo je ako keby najvyššie ocenenie, aké existuje v Exceli, ale on není tak otázka je, že ak došiel k tomu, že najlepšie, akože v pohode. Viem, že sme na Slovensku MVP traja, ale on není. Ale tým som chcel povedať, že akože povedať, že ste najlepší, to není len tak. Takže keby ste, ja neviem, vyhrali, ja neviem, od Nobelovej ceny, alebo Felpsovú, ja neviem, medailu, alebo by ste vyhrali e broka Eureka, heureka, by vám dala ocenenie, alebo ja neviem, že by ste boli najrýchlejší, najmúdrejší v kontekste nejakej súťaže a vyhrali ste nejakú ste v pohode. A keď to tak nebolo, tak to je také komunikové, že skôr je to akože vtipné. A takéto veci není moc dobré o tom vôbec komunikovať. Dobre, A na ľavej strane máme napríklad OK, A toto je print screen obrazovky, ale normálne, že s foťákom. <laughs> Čiže tak sa print screeny nerobia. Áno, ešte celkom vtipné, že keď ten človek ten print screen robil, tak inak je to print screen z Wordu, kde vidíte, že ešte ten dotyčný má aktívnu kontrolu pravopisov gramatiky, čo pod tým, de je tá červená volnouka. Kapete? Čiže asi si viete urobiť predstavu o tom, že ako asi ten marketing tam prebieha, vyzerá celý ten proces. Takže, a potom samozrejme vidíte, máme Black Friday, tu je Black Friday, tak ako akcia predlžená, no tak... Tým chcem povedať, že tie príspevky bolo dobre, keby niekto kontroloval a dávali si ľudia pozor na pravopis a gramatiku, lebo si oberte, že sú tam tri vety a to najpodstatnejšie hore a je tam slovo akcia a ešte je to aj nesprávne, chápete, čo vidím. Že každý sa na to pozerá a vidí to, hej. Iná vec, na ľavej strane je ten istý problém, to znamená dotyčný napríklad mu dobre nezareagoval ten thumbnail, to znamená nezareagoval náhľadový obrázok pri tom protokole a ani takto by sme nechceli, aby to vyzeral, chápete, že tam není žiadny obrázok. Na pravej strane máme Univerzitu konštantína a filozofie. Vy ste chodili do nitry, že? Nechodili ste do nitry? Dobre. Tak uh, asi ani toto nebude vôbec dobré, lebo keď sa podaríte do detailu, niekto je sponzorovaný príspevok. Chápete? Čiže oni zaplatili za to, aby sa toto ľuďom zobrazovalo. A no, keď sa na tým celým príspevkom zamyslíme, uh, dotyčný chcel urobiť uh, testovací príspevok testovacie príspevky sa nerobia nikdy ako sponzorované, testovanie sa robí úplným spôsobom, ale mňa vždy dojíma toto. Najširšia ponuka, ja si z toho srandu, či je takáto široká, alebo takáto, alebo takáto, tak by som chcel vidieť, že aká je moc široká. Ale poď k nám študovať, dobre. Dobre, iná vec. Um, odkazy. Všimnite si, že tu je odkaz na event, ale vidíte, táto časť je modrá a zvyšok nie je modrý. To znamená, ten, tá url aj keby ten dotyčný chcel ísť na Toastmaster, čo inak celkom ako keby sú dobrá organizácie, kde sa môžete naučiť komunikovať, tak on sa tam aj nedostaje na ten event. Chápete? Pretože on klikne na ten event a dá mu to 404 kód stránky nenačítaný. Čiže aj keby ste chceli získať nových ľudí na vaše eventy, tak neprídu. A teraz ako ten event budú hľadať? Tiež veľmi ťažko. Dobre, Takže tým chcem povedať, že obrovský pozor potom na tie url to znamená, aby sa nestalo to, že to skrátite, zle skopírujete, to sa bežne robí. Takže na to obrovský pozor. A aby ste si všimli, že tieto testovacie príspevky nerobia len Slováci, ale aj zahraničí, tak áno, toto je testovací plánovaný príspevok už asi chápete, že prečo, prečo by mal mať marketér ten sandbox. Chápete tú testovaciu Facebook stránku, aby sa to nestalo. Ale tak dostal 885 oných týchto reakcií, No ale väčšinou to potom skončí niekde v prezentácii, kde ľudia vysvetľujú, že takto by to nemalo fungovať. No. Iné veci. keď máte obrázky, tak... Viete, keď na, ja to poviem tak sprosto, na jednu vetu robíte 4 chyby, tak není to moc dobrý ukazovateľ. Vidíte, tu napríklad to zdieľaj. Keď používate proper case, to znamená, alebo versálky, čo znamená, že prvé písmenko v slove chcete veľké, tak ideálne nie pre spojky, predložky. A potom samozrejme čiarka sa píše bez medzery. Tu na nápravej strane je jasaj, čo je akože zážitková, ako keby taká zážitkový gastropónik, celkom jeden z tých lepších v Bratislave. Predstavte si, že máte fotky na nejaké produkty, aj by ste si chceli vyskúšať. Ale teraz, kto z vás vie, prosím vás, že čo je toto za, za jedlo? A čo je toto za jedlo? A čo je toto? A čo je toto? Presne tak nikto. Čiže tým chcem povedať, že príjete do rešetra, chcem hento. A čo? No hento. Chápete, čo chcem povedať? Že keď tam dám nejaký obrázok, tak ja ani neviem, že čo si mám pýtať, rozumiete? Lebo z toho obrázku, akože jediné, čo by som si mohol vydolovať, že tak je to kačatý týždeň. Hej? A potom zistíte, že to kačica nebola. Tým som chcel povedať, že je celkom dobré a rozumné, keď máte nejaký špeciálny produkt alebo jedlo, ktoré nie je nejaké generické, že z toho obrázku není úplne jasné, že čo je to za jedlo. Normálne prvý komentár, chápete? Toto je kačica na neviem, nejakom špeciálnom cestičku alebo ja neviem s nejakými špeciálnymi ingredienciami tým chcem povedať, že príspevky nie len o tom, že prasiem tam obrázok, text, po prípade urobím nejaké neviem, video, karusa alebo akýkoľvek formát, ale treba využívať tie komentáre, napríklad aby človek videl kde si to kúpiť, čo je to vôbec zač, čo je to za výrobek čo je to za produkt, čo je to za službu lebo z tohto to nie je úplne jasné dobre uh, neviem či viete ak sa píše fashion vyzerá to ako fašihon no neviem Čiže tým som chcel povedať, že keď už zvolíte uh, poprvé tie, uh, jak to povedať slušne, hashtagy, tak boli by dobre, keď boli konzistentné. A ten spring není hashtag preto, lebo ten dotyčný to nalepil na to emoji. Chápete? Že za tými emotikonami má byť medzera. To vidíte, že ten dotyčný to vôbec nepremyslel, že on tam len praskol nejaké hashtagy, aby sa nepovedalo. Čiže preto treba mať nejakú lepšiu stratégiu. Na pravej strane Jim jedna z najväčších firiem na Slovensku. Aj oni robia chyby, všetci robíme chyby. Čo si myslíte, aká je tam chyba na pravej strane? Čo by ste typovali? Presne tak. Čiže viete, čo teraz dotyčný musí urobiť? On to musí označiť myškou, ale ani to sa mu nepodarí. A to preto, lebo sú tam z každej strany uzavreté tie emojis. Viete, viete, ak budú ľudia trpieť? A viete, viete, ak sa to robí s prstom? To proste nespravíte. To bude tak strašný zážitok, že vaša emócia je, že boha, však sa to kliknú, nejde mi to budete mať akurát nervy a to je ešte môže to byť sponzorovaný príspevok. Tým som chcel povedať, že keď tam dávate tie odkazy, tak predtým aj za tým odkazom musí byť medzera. Extrémne na to pozor, lebo vidíte, že aj veľké značky robia takéto chyby. Iné veci. Um, jak to povedať, že komunikovať, že ženy nepatria za volant, tak to si kolodujete ako o veľký prúser. Inak vidíte, to je Volvo. Na pravej strane mám Volkswagen Passat. Tým chcem povedať, že aj keď máte nejakú dobrú myšlienku, ktorá na prvý pohľad nevyzerá dobre, tak už prvá emócia, ktorú ľudia vidia, že mm, tak ako ďakujem ti. Tak čo si myslíte, aké tam budú ako komentáre? Nič moc, aj keď ste to mysleli dobre. Akákoľvek značka, ktorá išla do niečoho takého, že chcela vyvolať veľké reakcie a chcela vysokú interakciu, dosahy, engagement, väčšinou sa na tom extrémne popálili a mali tam proste obrovskú vlnu hejtu, negatívny komentárov, negatívny recenzii. Čiže to musí byť, jak to povedať slušne, premyslené a nemalo by to byť úplne urážlivé, lebo tak asi, keď budete takto komunikovať, tak už je nič moc necitlivo. Na pravej strane Autobazar, a um, nejak zoberte si, že to je aký krátky príspevok, že dva hashtagy <laughs> Volkswagen Passat, akože, ja neviem, či ako, to je keby, že som na dedine a počujem, že ja neviem, že niekto. Vážení občania, už to by bola asi vyš, vyššia forma informácie, že ja teraz neviem, to auto si mám prenajať, kúpiť alebo viete čo myslím. Je tam autobazár, akože predpokladáme, že asi s nám snažia predať, ale tu na ako keby dotyčný zrejme zabudol dopísať, že k tomu príspevku je nejaký text. že on tam dal len hashtagy. Dobre, chyby naše. Moje. Agentúra čo robí? Um, existujú nástroje, ktoré umožňujú ako keby zvýrazniť text aj v tých príspevkoch. Tým chcem povedať, že keď vy tvoríte príspevky, tak od dnešného dňa vás naučím, že akým spôsobom môžete zvýrazniť časť toho textu. Ono, keď sa na tým zamyslíte, každý editor má väčšinu možnosť, že tučné, kurzíva a tak ďalej, Víď Word, Google texty, Google dokumenty. Ale vy keď vytvoríte príspevok, tak tam normálne za normálnych okolností v skratke nemáte môže tučné a tak ďalej. Ale existujú na to nástroje, napríklad texto, ktoré umožňujú to zvýrazniť. Ale keď sa podriete bližšie, ak použijete nejaké špeciálne znaky, napríklad tam malo byť získajte až ročný prístup. Chápete, že keď zoberete niektoré špeciálne znaky, Slovenčina, Čeština, Maďarčina, Polština a tak ďalej, tak môže nastať niečo takéto. Čiže výsledok je taký, že to je není dobré. Čiže vy ste aj ako keby mali dobrú myšlienku, že chcete to zvýrazniť, ale na konci to dopadlo zle. Tým som chcel povedať, že extrémne pozor na to, že aj keď budete použiť to zvýraznenie, hlavne sa snažte si to skontrolovať, otestovať a pozor na nejaké špeciálne znaky, ktoré majú napríklad čisto slovenský jazyk alebo skrátke sú s nejakými interpunkčnými aj s diakritikou. Chápeme sa, o to ide. Aj španieli nepoznajú, že ani ho nevedia vysloviť. Na pravej strane je, že keď sme mali napríklad testovací web, respektíve sa nám nekorektne načítavala mobilná stránka, tak vidíte, jeden človek to na to reagoval, že není to dobrá reklama na tvorbu webov. Je také bežné, že keď sa vám stránka zle načíta, tak bohužiaľ, aj my môžeme robiť chyby. Toto je nástroj, ktorý budete používať. Môžeme si ho ukázať, je to, je to velice jednoduché. Poďme naspäť. Toto je tzv. editor.com. On má niekoľko možností, ktoré sa týkajú zvýraznenia emotikonov, takže keď si dáte text nájdete si, že bold text Facebook. Prezentáciu vám potom dám. Funguje to veľmi jednoducho. Dokonca je tu generátor na náhodné texty, by si to ľahko vygenerovali čokoľvek. Toto stačí skopírovať, lopatistické už to máte tučné v tom našom či už LinkedIne, alebo Facebooku, alebo na ľubovoľnej platforme. Dokonca sa dajú robiť aj takéto veci, že aby tam bol aj Italics. Čiže tým som chcel povedať, že stačí sem napísať ten text, ktorý pripravujete, alebo to slovo, ktoré chcete zvýrazniť a tento nástroj vám to ako keby umožní. A ono to dokáže akože pomerne kopec iných vecí, napríklad case converter, dokáže vám to konvertovať na malé veľké písmenka, že nemusíte to prepínať cez Shift F3 alebo nejako ručne prepisovať. Má to tiež nejakú databázu, takých slušnejších emo emojis. Takže toto je ako keby nástroj, ktorý by ste mali ešte poznať, pretože uh, pokiaľ chcete zvýrazňovať časti tých textov a chcete, aby ten príspevok bol zvýraznený alebo nejaké kľúčové myšlienky, tak je dobré vedieť, ako sa to robí, či text editor. Dobre, nejaký iný náš, možno fail alebo veci na hrane. Um. My sa snažíme do reklamných príspevkov dávať recenzie. Samozrejme, recenzie musia byť realistické, než som si vyčutal z prsta. Um, máme recenzie na Vite, ja využívam recenzie na Google a na mojom LinkedIn, keď sme niekomu pomohli, bol na kurze a tak ďalej. Zoberte si, že vy ste chceli odkomunikovať napríklad to, že bol niekto spokojný s kurzom, zmenilo mu to život, našiel si novú prácu a tak ďalej. A teraz je, že vy komunikujete napríklad nejakú správu, hodnotenie alebo recenziu, ktorú nejaký človek napísal. Viď hore je Lucia, security analýzu už dneska. A teraz, že keď chcete, aby ten príspevok bol autentickejší, snažíte sa dať nejaký obrázok, nejakú podobí Lenže používať fotky druhých, tretich osôb, aj keď boli u vás na kurze, boli spokojní, tak je to tak, jak to poveda slušne, dosť problematické. Lebo keď dotyčný vám dal dobré hodnotenie a bolo to niekde publikované aké sociálne sieti, tak ako keby to môžete v podstate použiť, ale on ten človek vám nedal ako keby súhlas využitím jej fotky podobízne na nejaké komerčné účely. A otázka je, že ono sa ako keby dá riešiť ten súhlas, ale to je, nechcem povedať, že milión dokumentácií, ale sú s tým obrovské problémy. Viete, čo myslím? Že teraz by som robil len to, že od každého zákazníka by som mu poslal dokument, že tu mi daj súhlas s tým, že môžem použiť tvoju fotku a kde bude použitá ako. Čiže bežne sa robí to, že sa tam zobere pomocou umelej inteligencie obrázok, ktorý je napríklad žena, chápete, že mám podobnú, približnú podobizeň. No a samozrejme to niektorým ľuďom nemusí ako keby vyhovovať. je tam príspevok na spodku od Petra, že nevolá sa Lucia H a náhodou Amanda Lee. A teraz že keď máte napríklad obrázkový príspevok, tak čo tam dáte, že obrázok je ilustračný, viete, čo chcem povedať, že, že to sú veci, ktoré sú ako keby tak, také, že nechcem povedať, že šedá zóna, ale sú také, že na hrane, ale vy chcete ako keby komunikovať, že tí ľudia boli na tom kurze a tak ďalej. A akože není problém označiť tú Luciu, že to je ona. Čiže si som chcel povedať, že aj vy, keď budete pracovať niekedy s recenziami, s hodnoteniami tých ľudí, tak je dosť možné, že budete pracovať aj s obrázkami, ktoré nie sú fotky tých ľudí. Lebo hovorím, že z hľadiska práva legislatívy je to také, že dosť také, že awkward, dosť také neúplne dobré. A on aj keby ste s tými ľuďmi začali komunikovať, to kedy si riešili, že či môžeme použiť ten ich obrázok a tak ďalej, no tak z jednej roboty sme mali 300 a bolo to fakt také, že, že však texty použite, ale tú fotku tam nechcem mať. Alebo... No, čiže asi toľko. No a potom tie klasické problémy, ktoré sa týkajú tej automatizácie, to sme si hovorili, že keď náhodou ten applet pri automatizácii príspevkov, či už na YouTube, Facebooku, LinkedIn vypadne, tak treba to tam dávať znovu connected. Takže toto by sme mali. Aha, ešte pár vecí, pardon. Ja som vám dal k dispozície brand manual, tam bol tone of voice a bavili sme sa o tom, že treba vykať. My sme mali ale v tom súte nastavené v skratke týkanie, čo nebolo úplne konzistentné, lebo tam boli za, na, nastavené staršie automatizačné správy. Inak tú automatizáciu správ nájdete vždy v metabiznis, že keď si otvoríte prijaté správy, kde sme komunikovali s tými zákazníkmi, tak v pravom hornom rohu je že automations, tam sa nastavujú automatické odpovede. Vy viete nastaviť automatické odpovede tak, že keď niekto napíše, príjme automatická odpoveď, alebo viete urobiť to, že keď tu teraz nie ste, to znamená nie ste online, tak mu príde automatická odpoveď, či už na Facebook, Instagram, v prípade Messenger. Takže toto, čo vidíte, je už dneska opravené. Takže máme tam napríklad, že správa. Sem môžete písať klasické texty, dajú sa používať emojis, emojis sú potom dostupné tu na, čiže dajú sa aj prilepiť, ale dajú sa vložiť odtiaľto. A toto vedľa sú tzv. dynamické rýchle časti, ktoré umožňujú urobiť personalizovanú správu. Keď sa nad tým zamyslíte, že tu je Miroslav, tu je napríklad e-mail, telefon a je to v takom ako keby um, modrom rámiku, hej. Ten modrý rámik totiž umožňuje skratke doplniť tam dynamicky nejaké pole. Čiže... Je tam, že dobrý deň Miroslav, ale keď príde, ja neviem, Karolína, tak tam bude dobrý deň Karolína, chápete? Lebo ono to reaguje dynamicky podľa toho, kto vám napíše. To isté, tento e-mail, ja som ho tam mohol napísať napevno, ale vy keď si vyplníte svoj Facebook profil, respektíve profil vašej stránky, tak keď je to korektne vypísané, tak viete ho načítať priamo z toho profilu. To isté číslo a to isté napríklad aj web stránka. Čiže v skratke treba dodržovať ten tone of voice, tá komunikácia, ale teda problém je, viď moja chyba, že keď tam bola napríklad stará automatická správa, viete, čo chcem povedať, že keď príde automatická správa, kde, ja neviem, ja by som, myslím si, týkal a ja vám hovorím, že vykajte, tak to není úplne konzistentné v tej komunikácii. A ešte si dávajte pozor na jednu vec, že keď aj tam budete nastavovať tie dynamické polia, tak dynamické polia, či už na sociálnych sieťach v e-maili sa používajú tieto dve zložené zátvorky a niekedy sa stretnete s tým, že ľudia si to otvoria a zrazu si všimnú, že sa im nejakým spôsobom nekorektne zobrazuje, zobrazujú polia. Všimnite si to Miroslave krásne modré a to e-mail sú tam zložené zátvorky. V skratke, ak tam uvidíte tie zložené zátvorky, dve na ľavo, dve na pravo, je to v poriadku, ale keby na jednej strane bola len jedna, je to zlé a treba to nahodiť znovu. Čiže tým chcem povedať, že tie modré rámiky reálne v texte na pozadí v zdrojovom kóde sú dve zložené zátvorky, tak sa robia dynamické polia. Ale vy si ich tam viete vyklikať, že ich tam ani nemusíte písať. Čiže len pozor na to, že keby ste ich videli takto, lebo na pravej strane vidíte, že v náhľade sa to zobrazí potom škaredo. Tým chcem povedať, že môžete si urobiť automatizáciu správ, čo je super, ale aj tamto môžete pokaziť a na konci ten prvý zážitok s tou Firmou je úplne katastrofa, lebo tam vidíte nejaké divné veci. Tak sa to zobrazuje potom na mobilnom telefóne alebo na desktope. Takže takto, aby to vyzeralo, takto čisté. Dobre, takže toto by sme mali.